Takže ideme s cestou do Antalie. Cynthia, Talia. Davidko, pozri. Tam lietadlo, nie? Máme tu tak... Tu nás prišiel také VIP auto, Mercedes. Ideme do hotela sa ubytovať. Teraz sme dorazili do nášho ubytovania. Tu je náš hotel. Volá sa Skymac Marina. Premiestnili na izbu a máme tu takúto izbu. Idem vám ukázať. Takže tu je izba. Zrite, taká priestrana, veľmi krásna. S balkónom. Tu máme kúpeľňu. Veľmi pekná. Sprcha. A pozrite, aký televízor máme. Super. Tam je balkón. Ešte sa, detičky, Talia, Cynthia, čo robíte? Sme na dovolenku, nie? Rozbalujeme sa, no a ideme si ešte tu ukázať, čo máme v chladničke. Tu je chladnička. Úložný priestor nejaký, ale tu asi bude. Ako sa to otvára? Nič tam není. Safe, tu máme. Dobre. Teraz sme prišli na breakfast s deťmi. No. Ideme vám ukázať, čo máme na jedenie. Tam je náš hotel, potom si poobzeráme ho, lebo najprv musím stihnúť so synom jednu atrakciu. To je... Ideme pri delfínoch. Takže tu sme teraz s manželkou pri delfínoch. Sme prišli na terapiu so synom. Teraz ho už obliekajú a ide si zaplávať s delfínmi. David, ukáž sa. David. Ideš plávať s delfínmi? Áno? Už sme tu a Davidka zobrali tam. Yeah. And here is the specialist, so he's best in Turkey. His name Andrea. Is everybody like professional? Because they want to. Tu sú tie delfíny. Nikdarov. Yeah. Yeah. İlk de kuduruz canım.
Antalya Beach. Pokračujeme v jedálni teraz. Máme tu také úžasné jedlá, turecké. No tak práve tu som dojedol. Dávam si také pivko na osvieženie. Ideme pozrieť deti. Do bazéna. Hej, čavo, čavo! Tak máme tu takýto hotel. Prekrásny. Veľmi krásny. Detičky! Čo robíte? Počkaj, Davidko. Počkaj. Ač. Teraz sme si dali takýto snack. Burger, hranolky, drinky, pivko. Potom pôjdeme do bazénov. Musím Tia. Davidko, povedz, aký si mal zážitok s delfinami. Práve som prišiel do takého obchodu a idem vám niečo ukázať. Pozrite, majú tu také fejky trička. Tieto sú po 10 predávajú. Ale tam vonku sú presne také a po 3 korún až do 5 predávajú. Veľmi lacno, veľmi. Ale tak vieme, že sú to fejky, no ale ani nevidno. Tak. Značky Polo, Lacoste, Louis Vuitton, Boss, Hilfiger, Antalya. Takže ako môžete pozrieť. Také krásne palmy tu majú. Tu je takýto skvelý bar. Môžete si zobrať, čo chcete. Whisky, brandy, vodku, gin, čo chcete proste. Pivo a zdarmo plne, lebo máme ultra all inclusive v cene. Tak, idem piť. Billie Jean! Sme prišli na raňajky, potom ideme zase na terapiu dnes. Document everything. Yeah. Very beautiful. Yeah. Práve teraz sme prišli tu v Antalii do Land of Legends. Ideme si to pozerať všetko tu s deťmi. Ideme pozrieť, koľko sa platí vstupné.
Takže neviem prečo, ale vstupne sme nezaplatili nič zdarma. Postupne tu budeme prechádzať všetko. Uvidíme, koľko stihneme dnes. Vidíme, akú radosť budú mať deti. Neviem tu čo je, ale nejaká fontána. Tu je ako, môžete si zobrať takú gondolu a jazdiť potom do Land of Legends, ako v Benátkach, v Taliansku. To je zmrzlina, keď je na to len voda. Máš apukance, ukáž dnu. Jedna stojí 7 eur, 360 Turkish lira. Ninja korytnačky. Nickelodeon. Widziałam, ale jeszcze chciała, żebyśmy... Nie sú kráľa. Niekde. Máme také niečo, čo si môžete zakúpiť pre deti. Kalia, ukáž sa. Tam sú tie veľké kolotoče. Ideme pozrieť. Tuto. Toto tu svieti večer. Nema. Ešte teraz si pôjdeme ukázať menu, všetko, čo tu majú, all inclusive. Idem vám tu ukázať, hej? Počkaj. Tak začíname. Pozrite. Turecké jedla. Ideme ochutnať všetko tu. Rýža nemôže chýbať Turcom. No, teraz ideme sem. Hranolky. Rybka. Tu máme rybku urobenú na grille. Tu sú stejky také švelijaké.
Omačky tu majú stiehenka. No. Idem pozrieť polievku, či majú. No a tu také niečo, pajdy sa volajú. No. Tu je polievočka, Regional Soup. Dám si polievku. Tom. No a tu majú toto všetko tu. Zaujímavé, no. A vonku sú snack bary, pizzu si môžete objednať, hamburgere, smashburgere, všetko možné. Dal som si takú polievku a teraz mám tu také jedlo. Ak už sme teraz v meste, predstavte si, som chcel vybrať peniaze cez Revolut, banku tu v bankomate, 9,99 poplatok, tak som nevybral. Ideme si pozerať mesto. Takže tam dole je centrum, do centra sa ide. Ale ideme tu pozrieť najprv, sa odfotiť pri tomto tu červenom niečo. Červenom, rúžovom, žltom, zelenom, modrom, tmavo-modrom. Kemer. I love Kemer. Parking som kúpil. Ideme teraz pozrieť tu, čo robia s muzikou. Je? Another one more ice-cream? Je. Kamerin, kamerin. Sokje, hasakero. Right? Už lávame. Come here. Wow. Oh, very nice. Vidíte, aký dom tu je postavený hore nohami. A není tu až takéto nič, že old bazar, nič. Ľutujem, že tu som prišiel. Nohy ma bolia veľmi a kríže. Teraz sme si prišli troška zaplávať. Plávaj, Davidko, plávaj. Užas. No plávaj. Ďačka, de? Maličký je lepší, lebo je plejší. Ľahšie. Okay. Talia. No len plavaj. Sky Max sa volá.